Ahojte, vítam vás opäť pri relácii podcaste Krákareň. A dnes sa rozprávam s tanečníkom, parkouristom, aj kaskadérom, pánom Jánom, alebo Donaldom, alebo oficiálne Jánom Minárikom. Ahoj. Ahojte. Tvoja cesta bola taká možno asi zložitá a úplne od útleho detstva sa začala vo folklóre, nie tak? Je tak. Potom to išlo kam? Vo folklóre, ale nedá sa nazvať, že by som bol folklorista. Bol som v detskom folklórnom súbore, kde sme sa učili jednokročku, dvojkročku a bol som tam veľmi krátko, mal som, ja neviem, 5 rokov a zo dňa na deň som prešiel na break, kde môj brat v tom čase, o 10 rokov starší brat, založil breakovú skupinu spolu s nejakými chalanmi, kamošmi na sídlisku a raz ma musel stražiť, zobral ma na tréning. A zo dňa na deň som oznámil, že ja nebudem folklorista, ja budem proste breaker a budem sa točiť na hlave. Takže tak nejak to vzniklo a potom postupne sa nabalovalo všetko ostatné. Koľko som mal vtedy rokov? Keď som sa vedel točiť na hlave a bol som maskotom skupiny a o druhej ráno som chodil po trenčianskych kluboch vystupovať piatky a soboty so slovenskými repermi, tak som mal 6, 7, tak nejak. Takže podpora nie len teda u súrodencov, ale asi aj u rodičov? No, moja mama nebola úplne nadšená, keďže som bol často choré dieťa, mal som veľa zdravotných problémov, ale prišlo 9 chalanov ku nám domov a uprosili ju na kolenách v piatok večer, že proste musí so mnou a musí ísť ja s nimi, lebo som maskotom skupiny a musím sa tam točiť na hlave a je na tom postavená choreografia alebo celé vystúpenie. Takže vlastne moja mama, či chcela, či nechcela, sa zobrala, dostala kameru do ruky, nastavila ju, otočila sa, nepozerala sa na to, celé to nahrala a potom si to pozerala na videu, lebo vedela, že sa mi nič nestalo. Takže tak. S týmto sú spojené istotne aj nejaké zranenia. Ale teda, ako si spomínal, prvé zárobky, kedy si si uvedomil, že to telo ťa vlastne aj živí? Paradoxne, ja som nikdy v živote žiadne zranenie, okrem posledného, ktoré som mal, nemal nikdy pri pohybe, ktorý robím, ale tým, že som mal veľa rôznych chorôb a zrednuté kosti a tak, tak som išiel, potkol som sa, zlomil som si prst na dvoch miestach, zlomil som si nohu, rameno, proste hocičo, ale nebolo to pri tom, čo robím, nebolo to pri brejkovaní, nebolo to pri skákaní sáld ani nič. A kedy som si uvedomil, že ma to živí, no keď som ako dieťa, ja neviem, 12-ročné, učil ľudí tancovať, ktorí boli starší od mňa, tak som si uvedomil, že asi viem niečo, čo ľudia nevedia a čo by mohlo nejakým spôsobom fungovať. A keď som mal, ja neviem, 13 alebo 14, keď Slovensko prechádzalo na Euro, tak sme boli na jednom vystúpení s jedným trenčianským trénerom z tanečnej skupiny Korzo. A boli sme na vystúpení v Rajeckých Tepliciach a dostal som 100 eur za vystúpenie ako 13 alebo 14 ročný, čo bolo neuveriteľné v daný moment, že proste 14-ročný chalan točením na hlave zarobí takéto peniaze. Takže to je prvý taký reálny zárobok. Mali sme nejaké zárobky aj predtým, ale tie peniaze, ktoré sme ako skupina zarobili, sa investovali do sály, do oblečenia, do rôznych vecí. Takže ja ako dieťa som nedostával fyzicky peniaze. Môj brat možno áno, na pivo, na kofolu alebo na hocičo. Ale ja som prvý taký reálny zárobok pocítil vtedy, keď som dostal tú stovku. A stereotypne poviem, že takéto povolanie sa nedá robiť dlho. Možno keď si bol malý, mladší, tak si to tak nevnímal s podstupom rokov a času, to ako vnímaš? Že moje telo sa cíti stále mladšie a dokázali to aj zaťažové testy, ktoré som absolvoval nedávno, že môj metabolický vek je 13 rokov a ja sa natoľko reálne cítim. Fakt, wow. Akože fyzicky ja mám, podľa mňa, môj metabolizmus a rýchlosť regenerácie, objem plúc, vstrebávanie kyslíka a všetky tieto veci, ktoré sa tam merajú, boli úplne že na hodnote dospievajúceho človeka, takže ja necítim, že by som starol zatiaľ. Ja sa stále cítim mladšie, chvála Bohu. Kedysi som mal väčší strach z toho, že vo veku, ktorý mám teraz, teraz budem mať čo skoro 28, že už to nebudem môcť robiť aktívne, vtedy som mal z toho strach. Ale čím viacej som sa v tom vrtal a čím viacej som sa o ten pohyb zaujímal, tak som si uvedomoval aj nie len tú najvyššiu stránku, ako dosiahnuť ten najvyšší vrchol súťažný alebo vystupujúci, ale ako sa naopak starať o tú telesnú schránku, ako dôležité sú kompenzácie, ako dôležité sú stabilizácie, regenerácie a všetky tieto rôzne aspekty, ktoré vrcholoví športovci v kluboch zažívajú, ani o tom nevedia, ale proste ľudia sa im tam tak venujú. Tak ja som na to tak postupne prichádzal, aj tým, že som sa stretával s veľa fyzioterapeutmi, ktorí boli kámoši v tom čase v Trenčine a zakladali si vlastnú firmu a mal som veľa rôznych informácií, tak som prišiel na to, ako si to telo po každom tréningu a hlavne pred každým tréningom dať do takej pohody, aby som nemal pocit, že sa ničím. A zatiaľ nemám pocit, že by moja kariéra niekde mala končiť. Mal som
12 mesiacov dozadu, 11 mesiacov dozadu veľmi vážne zranenie, kedy som v Národnom divadle počas úvodnej predohry na predstavení padol z 3,5 metra, lebo sa mi uhlo zábradlie, ktoré malo stať pevne, tak sa mi uhlo, spriečilo sa mi a vyprúžilo. A padol som voľným pádom na ruku, na zápeste a bol som na tom tak, že som nevedel roztiahnuť ponožku. Nevedel som chytiť prázdny pohár, nevedel som si dať pás napríklad, že nič som s tou rukou nevedel. A vtedy som pocítil, že fú, tak asi môže byť koniec mojej profesijnej kariéry. Ale tu je zase to, že pripravoval som sa na to celý život a napríklad všetky triky, ktoré som robil cez jednu ruku, viem urobiť cez druhú ruku. Mm-hmm. Všetky triky, ktoré... Že všetko, čo viem robiť na jednu stranu, ktorú som mal zranenú, dokážem robiť na druhú. A napríklad ja som odohral za tie 3 mesiace, kedy som bol naozaj veľmi zranený, všetky predstavenia bez toho, aby o tom niekto vedel. A ja som pocitoval diskomfort, že nemôžem robiť také veci, alebo nemôžem tak trénovať, ako som zvyknutý. Ale nakoniec v mojej profesnej kariére to nikto ani nepocítil, že mohol som robiť všetko, čo som mohol. Vďaka tomu, že som tak pristupoval zodpovedne predtým k tomu celému, lebo pri športe, ktorý robím, alebo pri pohybovej disciplíne, ktorú robím, sú zranenia proste súčasťou. Nemôžeš sa im vyhnúť, môžeš sa na ne iba pripraviť. A to ma privádza k ďalšej otázke, že kto sa bojí, ten nech nerobí parkour? Kto sa bojí, nech si uvedomí, že strach je umelý a nech si uvedomí, čoho sa konkrétne bojí a nech nad tým tak veľa premýšľa a tak to rozoberá, až sa toho prestane bať. Neexistuje, že... Ja som sa bal výšok a najväčší pokoj som zažil, keď sa stávali tieto tri budovy, ktoré sú tam tie tri budovy aha, a bol som aha. hore na Žeriave a takto som si húpal nožkami, tak to bola najväčšia pohoda v mojom živote a to som mal panický strach z výšok. To je o prekonávaní, to je keď si nevedela čítať ani písať a zrazu si sa naučila veľkú násobilku, to je level, ktorý proste dostaneš, ktorý vieš nadobudnúť. Samozrejme, keď niekto pri takomto, že by tu sedela, pozrie sa dole a zatočí sa mu hlava, tak asi by nemal predpoklady na to byť profesionálny parkourový atlet. Ale nikde nie je napísané, že to nemôže prekonať, že neexistuje cesta, ako to zvládnuť. Možno sa cítiš taký mladý aj preto, že učíš. Väčšinou ľudia, ktorí sa stretávajú s deckami, tak sa cítia tak mlado. Či to pravda je alebo nie, poďme si však skôr ďalej. A síce, že čo je pre teba najdôležitejšie v rámci toho učenia? Čo je tvoj hlavný message? Čo je najdôležitejšie posolstvo, ktoré chceš odovzdať nejakej už asi aj inej generácii? Učil som asi všetky vekové kategórie, mali sme dokonca že pohybovú škôlku od 2-3 rokov a učil som dokonca aj seniorov, učil som aj deti s rôznymi postihnutiami a syndromami, autistov a neviem, aké všetky druhy možných vecí, ADHD ani nehovorím, to má každé druhé dieťa v dnešnej dobe, ale ten message je povedať ľuďom, že pohyb nemá byť trápenie, alebo necvičím preto, aby som vyzeral dobre v plavkách, necvičím preto, aby som dvihol najväčšiu váhu, necvičím preto, aby som vyhral súťaž, ale ten pohyb, keďže celé telo je pohybový aparát a vyživuje a prekrvuje sa pohybom a doplňujú sa všetky vitamíny a živiny v tele tým, že sa človek hýba a prekrvuje to telo, tak aby si uvedomili, že pohyb je benefitom do bežného života. Keď človek, aj ITčkár, si ráno zacvičil alebo si prekrví mozog, tak sa mu ľahšie bude robiť tá robota, ktorú robí, lebo má proste prekrvené telo. Čiže ja keď učím, hlavne učím ľudí, aby mali radi, aby si zalúbili to, že sa idú hýbať, že nehľadajú za tým cieľ. Počkaj, a toto aj tí dôchodcovia? Toto aj tí dôchodcovia. A je to rozdiel, keď učíš deti, lebo tie musíš zaujať a musíš udržať ich pozornosť, lebo deti proste majú roztreštenú pozornosť a chcú všetko vedieť hneď. A u starších ľudí presne bojuješ s ich strachmi a ich vnútornými obavami a s ich issues z detstva, ktoré nevyriešili. Tak na tých tréningoch, keď sa dostanú napríklad na múrik alebo dostanú sa na hrazdu a majú sa zavesiť dole hlavou alebo niečo, tak presne tam sa ukazujú všetky tie veci, ktoré zanedbali vo svojom živote, ktoré nechali tak a niekde ich ututlali v sebe. Tak ku každej vekovej kategórii vlastne musíš iným spôsobom pristupovať a každá od toho niečo iné očakáva. Mal som skupinu ľudí, ktorí spravili normálne že stojkovú komunitu, ešte keď som žil v Trenčíne a doteraz oni chodia na stojkové tréningy a trénujú spolu a chodíme spolu na chaty, tak oni vyslovene sa išli odreagovať, išli si spevniť telo, išli sa presvedčiť o tom a nadobudnúť sebavedomie, že oni ešte niečo dokážu, že je tam úplne iný druh motivácie, ktorý oni zažívajú počas toho, ako sa hýbu, aj veci, s ktorými sa oni pasujú alebo zápasia, ako tie malé deti, ktoré prídu a chcú sa naučiť salto alebo nejaký trik a majú nula strachu a milión odvahy, ale zase nula pozornosti. A naopak, tí starší ľudia majú veľa pozornosti, ale kopu strachu, že treba ako keby každú tú skupinu úplne rozdeľovať.
keď sa bojím, alebo nie keď sa bojím, keď sa mi točí hlava a mám už z toho taký akože asi je strach, existuje nejaký ľahký trik? Dýchové cvičenia. OK, lebo hovorím preto, lebo sa venujem vzdušnej akrobácii. Mm-hmm. A tam, keď sa to točí, tak tam už som ešte dole hlavou, nebudaj. Takže dýchové cvičenie. Dýchové cvičenia sú najlepšie na to, aby sa upokojil tep. V momente, keď je pokojné srdce, upokojuje sa mozog. Keď je pokojný mozog, nevysiela žiadny stresový hormón, nevysiela žiadny faktor strachu, žiadne veci, ktoré si človek umelo vytvára v hlave, aj keď má pocit, že je to podvedomý strach, tak nakoniec ja si ho vytváram, lebo som videl, nebudem chodiť na kraji cesty alebo mimo prechodu, lebo som videl na internete video, že niekoho tak zrazilo auto. A to je môj strach, ktorý som si vytvoril. A toto platí aj v týchto rôznych rizikových situáciách, že každý povedal z rodičov svojim deťom, nechoď tak vysoko, lebo padneš a ublížiš si. A to sú také malé veci, ktoré sa postupne nabalujú a ten človek sa toho bojí. Ale to dýchové cvičenie ukludňuje mozog. OK, a pri tom točení hlavy? Pri točení hlavy, napríklad pokiaľ to máš, že točíš sa asi vzdušná akrobatka a vlastne robíš rôzne veci vo vzduchu, tak mne pomáha sústrediť sa na jeden jediný bod. Keď sa napríklad točím dole hlavou, ja som mal aj veľa workshopov na vzdušnú akrobáciu, dokonca som robil aj také, nebol som ja priamo ten akrobat, ale bol som súčasťou takého predstavenia, kde to bolo a trénovali sme s tou osobou, tak musíš mať jeden bod, na ktorý sa sústredíš, lebo tebe sa roztočí hlava preto, lebo máš veľa obrázkov, ktoré sa točia. Ale napríklad ja keď sa točím na hlave, roztočím sa a chcem sa zatočiť 100 otočiek, tak nemôžem si dovoliť, aby sa mi zatočila počas toho hlava. No. Tak napríklad mám jeden jediný bod, či už na ruke, na ktorý sa pozerám, alebo niekde na svojom tele, alebo si predstavím niečo pred sebou a snažím sa to zaostriť a hľadám jednu jedinú vec, na ktorú sa pozerám a to priváza znova telo aj srdce do toho pokoju, že vlastne vie, čo sa deje, lebo keby som nechal oči len tak lietať a vidíš len, jak keď ideš na diaľnici 300 a proste vidíš čmuhy, tak vlastne to ťa znervozňuje, to ti spôsobuje závratie, ale keď máš jeden bod, na ktorý sa pozeráš a všetko vyfiltruješ, tak potom to funguje. Čo je tvoja inšpirácia? Kde ju nachádzaš? Pretože asi aj tanečníci to majú rovnako ako hudobníci alebo iní tvorcovia, že sa tak nejako zaciklie, majú takú tú svoju značku. Máš aj ty potom nejakú tú svoju značku, že nejaký prvok, ktorý vždycky všade dávaš? Je to tak? Vieš čo, podľa mňa obdobiami v živote, čo aktuálne trénujem, že keď som vyslovene sa učil byť naozaj dlho na rukách a mať pod kontrolou stojky a hand balancy, tak som bol známy aj v tanečných a divadelných kruhoch tým, že robím stojky. Že proste zaštokatulkovali ma, takže jasné, hoci čo spravíme, on tam môže urobiť stojku. Ale je to tým, čo aktuálne trénujem a čomu sa momentálne venujem, si myslím. Že nemám zatiaľ pocit, že by som sa nejako tak životne uzavrel v niečom, čom sa stále točím. Práve, že mám takú filozofiu, že keď sa niečo naučím a niečo ovládam, prestáva ma to baviť. A mám to celý život s tým veľký problém, lebo dlhodobo sa niečomu venujem, chcem to brutálne vedieť a keď to začnem chápať a dáva mi to zmysel, tak ma to prestáva zaujímať. Potrebujem niečo, čo znova môžem rozoberať a lúskať a to ma podľa mňa drží aj v tom, aby som stále nebol v tých jednoduchých, stálych, nejakých zaciklených kruhoch. Ja som ťa videla tancovať, alebo teda aj skákať v opere. Videla som ťa v muzikáli, videla som ťa v cirkusovom predstavení. Ja chápem, že každý ten prístup bol iný aj formou, aj žánrom, ale aký bol tvoj prístup k týmto veciam a v čom boli tie, obstalo sa to keby nejaké divadelné predstavenia, ale v čom je to iné pre teba ako pre tanečníka, možno nejakého takého trošku externého človeka tam vnútri? No ja som úplne externista v týchto veciach. 90% ľudí je z konzervatórií, z umeleckých rodín, z vysokej školy muzických umení a celý život išli za tým, aby sa dostali do divadla. A my sme street dancoví tanečníci a parkouristi, akrobati, ktorí prišli do divadla a zobrali ich. Že akože stálo to veľa úsilia, rôznych vystúpení a stretávania sa s rôznymi ľuďmi. Ale čo mi divadlo ponúklo, alebo celé performerstvo ako také, je iný pohľad na pohyb. Že my, akrobati športovci, tanečníci športovci, súťažní tanečníci, ideme za výkonom a výsledkom. Ten výsledok hľadajú aj divadelníci, ale hľadajú inú formu toho výsledku. Že oni sa vedia vyžiť v tom, že dostanú zadanie a vedia ho hociako stvárniť. Že sú tam zrazu výrazové prostriedky, že musíš pracovať s publikom. Že zrazu nejde o to dať čo najviac, ale veľakrát úplne keď nič nerobíš, tak to je to najviac na tom pódiu, lebo proste je tú vážnosť, ako keby ti musí niekto uveriť a ty musíš byť natoľko sebavedomý, že tam dokážeš len stáť a nič nerobiť a všetkých zaujať, lebo tam je 800 ľudí v hľadisku. Stalo sa mi, že som bol na vystúpení, kde bolo 70 000 ľudí. A vlastne na to sa pozeráš, ty tam stojíš. A oni musia veriť, že tam máš stať. Takže vlastne sú to také úplne iné pocity z toho celého. A neviem si už predstaviť, že by som robil jedno bez druhého, lebo divadlo mi pomohlo v betlovaní a súťažnom tancovaní,
a to ego, alebo taký ten súťaživý duch a to presvedčenie o sebom samom a mojom výkone z betlového sveta a súťažného parkurového sveta mi zase pomohol v divadle, že niektoré stresové situácie, ktoré tam tanečníci zažívajú, pre mňa neexistujú, že OK, však nestrieľa sa, neumriem, v pohode, môžeme pokračovať. Ako si mám predstaviť tú prácu, keď si ťa zavolajú, či už do nejakého filmu, do nejakých reklám ako kaskadéra, alebo už konkrétne na nejakú danú choreografiu, diskutujú s tebou, alebo ti povedia takto a takto, máš voľnú ruku, ako to funguje? To veľmi záleží od produkcie, od samotného režiséra, prípadne od choreografa, že tam je veľký rozdiel od toho, čo sa ide robiť. Napríklad zažil som točenie reklamy pre Slovenskú sporiteľňu, kde sme boli 3 dni v Budapešti, 12 hodín denne som mal pri sebe koordinátora, stand koordinátora, ktorí mi proste pomáhali s výrazovými prostriedkami, riešili bezpečnosť, náročnosť trikov a podobne. A takisto sú predstavenia, kde sme dostali, že tu máte 15 minút, takúto hudbu, potrebujeme, aby ste sa dostali z bodu A do bodu B, medzi tým preniesli rekvizity a máte takýto charakter, dostali sme nejaké emočné zadania a vlastne bolo to na nás, ako to postavíme, akým spôsobom sa budeme hýbať a podobne. Čiže na túto otázku nemám podľa mňa konkrétnu odpoveď, lebo naozaj záleží od prostredia, v ktorom sa daný moment nachádzaš. Že vyhovuje ti čo viacej? Vyhovuje mi komunikácia, že je to 50-50? Keď je to 50-50. V momente, kedy človek má predstavu, ale zároveň je otvorený nápadom, tak to je pre mňa ako keby správne nastavenie. Že lebo prídu ľudia, napríklad zahraniční umelci sú takí, že prídu, majú jasnú predstavu a oni si to tak predstavili, majú to napísané na papieri od A po Z. Aj keby bolo niečo lepšie, tak ani nemáš pocit, že sa môžeš vyjadriť k tomu, lebo on je tam ikona a musíš ísť podľa neho. Ale sú ľudia, ktorí prídu úplne nepripravení, a ty potom strieľaš nápady, ale on sa ich nevie ani chytiť a nevie s nimi pracovať. Takže podľa mňa všetkého veľa škodí. Takže keď je to, že aj má predstavu a dá ti jasné hranice, alebo príde, že ty sa na niečom snažíš dlho, hodinu, a on príde a zruší ti to, tak ak vieš, prečo ti to zrušil, že ti to vie vysvetliť a povie ti, že toto super, ale do iného predstavenia napríklad, alebo do inej témy v tom predstavení, tak je to stále super, že stále je to cool. Ale musí to byť o tej komunikácii a tá je pre mňa ako keby najdôležitejšia, že viem, čo je moje miesto, viem, akú úlohu mám zastávať a podobne. Dobre, poďme na rýchle otázky. Máme 10 rýchlych otázok, tak skúsme, že čo najrýchlejšie. Prvá, momentálne najobľúbenejšie predstavenie alebo projekt? Najobľúbenejšie predstavenie, ktoré hra ma najviac baví, je Cirkus Junák. Budeme ho hrať v máji. A najobľúbenejší projekt, ktorý som za poslednú dobu absolvoval, tak je to Darín koncert v O2 Arene, ktorý mal mesiac prípravy. Robili sme minulý rok jednotku, tento rok sme mali 2 koncerty. A tancovať pred plnou O2 Arenou s človekom ako je Dara a s jej hostiami bolo naozaj, že brutál aj celá tá produkcia, že tam, čo sa rieši, čo ľudia nevidia mimo javiska, je úplne, že dovidenia. Takže tieto dve veci by som tak vypichol, že najväčšia zábava momentálne. Junáka odporúčam aj ja, je to jedno z mojich najobľúbenejších predstavení na Slovensku. O, a tak ešte musím spomenúť ešte jedno vážne predstavenie, ktoré budem hrať čoskoro, 29. februára teraz, a volá sa Hunger. Je to moderná, je to úplne, že depresia. Že ja začínam ako hlavná postava s depresiou a na konci končím úplne, že vyschizovaný, že je mi každú minútu predstavenia horšie v A4-ke, okay, v Bratislave. A je to s Debris Company, so Stankou Vlčekovou a Jožkom Vlkom, Lenkou Barilíkovou a Dankom Rakom. Sme len 3 postavy na scéne a je to 70-minútové predstavenie rozprávané v angličtine. A je to naozaj, že veľmi silný príbeh. Takže to má aj fyzicky, že najväčšia šikana, ktorú som kedy zažil v tom dobrom slova zmysle fyzická, že 8 hodín denne tréningy, 2 mesiace v kuse, tak to je práve toto predstavenie, ktoré mi ukázalo, ako môže reálne vyzerať profesijný tanečný svet, že čo to znamená drieť 8 hodín denne za tým, aby som dal dokopy jedno číslo. Poďme stále na tie rýchle otázky. Druhá, najlepší projekt, ktorý si zažil, bol kde a čím bol najlepší? Sú veľa rôznych, z rôznych žánrov, ale čo si najviac, alebo čo si tak veľmi pamätám, je Helsinky, kde som bol na 100. výročí krajiny. Bol som tam pozvaný, alebo dostal som sa tam tak, že jeden tanečník nemohol, tak bol som ja oslovený, prešiel som konkurzom a išiel som to robiť a tam bolo presne 70 000 ľudí v hľadisku a bolo to na Silvestra, na plnom námestí, v minusových teplotách, na obrovskom stage a tancoval som štýl, ktorý mne vôbec nebol vtedy ešte blízky a bolo to contemporary a moderná, ale bolo to, že super, úžasné a cool a tá celá skúsenosť 5 dňová bola, že strašne super. Tretia otázka, trik, na ktorom si sa veľmi namakal, asi na to pyšný, hrdý na seba, že tak tento viem.
sú to asi dvojité salto z hrazdy, že sa tak húpeš, pustíš sa, spravíš dvojité salto, alebo potom rôzne trampolínové triky, ktoré naozaj dali zabrať. Ale trik, ktorý by som dokázal skočiť aj teraz a naozaj som sa na ňom namakal, tak je to dvojitý vrút v salte dozadu. Štvrtá rýchla otázka. Tip na slovenskú crew, alebo čo si myslíš, že na Slovensku nejakú produkciu treba vidieť, zažiť? Myslím si, že ak je človek umelecký otvorený a vie ako keby poňať s otvorenou mysľou niečo, tak niečo od Debris Company určite by som odporučil. Oni majú veľmi nadčasové veci a veľmi aj vizuálne projekciou doplňané a hociak. A Cirkus Junak určite, náš, aj keď akože nie kvôli mne, lebo nehrám to iba ja, sú aj alternácie, ale Cirkus Junak je super stvárnenie príbehu Janošika, ktoré je že super smiešné a zábavné pre všetky vekové kategórie. A popravde, Pašie od Sľuku sú extrémne silné predstavenie, ktoré naozaj, že s pôvodným obsadením je veľký tlak, ktorý vymysleli a ktorý dali dokopy. Vysnívaná spolupráca. Stať na pódiu s Eminemom. Oh, super. Čo najhoršie, možno najtrapnejšie alebo najbizarnejšie sa ti počas akéhokoľvek vystúpenia stalo? Roztrhané nohavice, zabudnuté rekvizity. Na jednom predstavení robili sme rozprávku Maša medveď na ľade. Bol som postava pandy, čiže bratranec toho hlavného medveďa. A boli tam krasokorčuli aj na korčuliach a my sme boli s takými mačkami na nohách a tá maska bola obrovská a takto málo si videl. A mal som takú pasa, že som musel vyskočiť, mlátiť vlkov, rýchlo sa zatočiť a utekať naspäť. A tak moc som sa zatočil, že som sa stratil a nevedel som, kam mám utekať, takže som bežal a objavil som sa na mantineli, že tu nie som správne. Takže celé predstavenie, ktoré bolo natajmkondované a všetko fungovalo, tak ja som v ňom tak potichučky sa strácal z obrazu, lebo som vedel, že som úplne zle v daný moment, ale nevedel som, kde som. Čo by si vo svojej kariére urobil inak? Je to taká nejaká zlatá rada možno pre niekoho, kto je na začiatku svojej kariéry? Nepočúvajte ostatných. Super. Ale aj vysvetlím prečo, lebo mne veľa ľudí hovorilo, že keď budem miešať štýly a nebudem sa držať iba jedného a podobne, takže si pokazím ten konkrétny a že vlastne tá celá tá diverzita toho mi nakoniec ublíži. A práve to je pre mňa dôvodom, prečo mám toľko projektov a prečo som pre ľudí zaujímavý, že dokážem toľko vecí a bolo to moje presvedčenie, že to chcem robiť. Takže nemám si čo podľa mňa vytknúť na tom, akým spôsobom som sa k tomu pristupoval, ale ostatní ľudia veľakrát dajú na názory ostatných a to nie je dobre. Že je dobre počúvať a mať seba reflexiu, ale pokiaľ si presvedčený o tom, že to vidia, aj keď tomu nikto neverí, tak to proste vidia, keď ty tomu veríš. Láka ťa aj iné povolanie? Ak áno, tak aké? Povolanie? Práca. Chcel by som byť kaskadérom na plný úväzok možno na nejakú dobu, ale v amerických produkciách, lebo na Slovensku a v Strednej Európe sa točia najmä stredoveké filmy alebo výpravné. A ja by som presne chcel robiť nejakú Marvelovku alebo proste nejakú uletenú vec na lanách, sa nechať vystrelovať niekde a skákať z budov do nafukovačiek a tak. Takže toto by som chcel robiť. Alebo by som chcel byť režisérom predstavenia nejakého, lebo mám podľa mňa veľa nápadov za poslednú dobu, ale nemám to vyštudované a na Slovensku naozaj si ešte zakladajú na tituloch a na podobných veciach, takže si myslím, že budem musieť byť veľmi starý, aby si uvedomili, že to môžem robiť, takže postaviť nejaké predstavenie. Aké máš plány na tento rok? Hovoril si tá A4, no, na nejakú top 3. Plány na tento rok budem otcom, takže to je najväčší plán, čiže... Držme palce. Ďakujem. Takže to je plán číslo 1, 2, 3, aj 5, aj 7. A potom... Ty kokso, ani neviem. Mám akože veľa rôznych projektov, ktoré budeme robiť. Budem tancovať na koncerte s Tinou, s KRS Movement, s Miňom Kerešom, ktorý bude na konci novembra, mám taký pocit, ten koncert. Alebo oktobra, neviem. Niekedy na jeseň. A tak to je projekt, ktorý bude rovnako dobrý ako Dara, lebo to je ten istý tým, s ktorým to robíme a viem, že to bude proste nadúpané. A veľa rôznych takýchto koncertov alebo highlightov, ale nejaký konkrétny projekt nemám na pláne, lebo momentálne sa starám o hlavne vizuály a sociálne siete ľudí a tam veľa kreatívy mojej ide. A čo si myslím, že priniesie nejaké ovocie ešte, ale zatiaľ nemám konkrétny plán, čo s tým. Len si budujem portfólio, ktoré zatiaľ momentálne dobre funguje. Takže byť otcom je plán číslo 1 až milión v tejto chvíli. A záverečná otázka, máš nejakú životnú metu alebo nejaký životný sen, že tam by si sa chcel dostať? Mám a žijem ho teraz a je to zobudiť sa a byť spokojný s tým, ako som sa zobudil, dýchať, byť spokojný s tým, ako žijem, byť zdravý a mať aj na to najhoršie, aj tá najhoršia vec, ktorá sa ti stane, ti nakoniec môže pomôcť, takže mať pozitívny pohľad na svet. Nemám konkrétny cieľ, lebo aj tak sa menia, nemám konkrétny plán, lebo nikdy nevidú.
nemám nejaké moto, credo alebo niečo, čoho sa striktne držím a som proste úplne, neviem čo, som prispôsobivý a viem, že život je veľmi vrtkavý, takže vlastne prispôsobiť sa všetkému, čo existuje. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Za maličko. A ďakujem aj vám za pozornosť. Čaute. Ďakujem nášmu sponzorovi Bunny Talks English. Ich materiály na výučbu sú nielen užitočné, ale aj krásne.